Ahojte všetci, vítajte pri sledovaní rozhovoru s pánom doktorom Jozefom Baluchom a rozhovor nebude o ničom inom ako o liečebnom hľadovaní a o skúsenostiach, ktoré pán doktor má ako jediný z najväčších odborníkov na Slovensku na hľadovanie, na liečebné hľadovanie. Takže sa úplne teším, ako tento celý rozhovor bude nabitý informáciami. Vítam vás, pán doktor. Ďakujem pekne. Chcel by som vás osloviť dnes prvou otázkou. Ako by ste hodnotili úspešnosť kurzov hľadovania, na ktorom sa práve aj teraz nachádzame, a vôbec tému hľadovania medzi Slovákmi, medzi populáciou Slovenska v horizonte 15 rokov? Tak v prvom rade by som začal s tým, že na Slovensku, ako v krajine Slovensko, je liečebné hľadovanie územie nepoznané. Čiže veľmi málo ľudí ho pozná. K tejto téme sa vyjadrujú v prvom rade laici, ktorí nemajú odborné vedomosti alebo nie sú vzdelaní v biologických odboroch. Vyjadrujú sa k tejto téme, majú skúsenosti síce s hľadovaním, ale všetko, čo som si prečítal alebo videl v mass médiách alebo v televízii, tak všetko bolo, dá sa povedať, zle prevedené. A potom to mass médiá tlačia medzi ľudí, a ty si to osvojujú takto zle prevedené hľadovanie. Lebo keď je dobre prevedené hľadovanie, to musí mať ten benefit pre to zdravie. A čo je ešte horšie, vyjadrujú sa k tejto téme ľudia vzdelaní biologických odborov, čiže lekári, veterinári, biológovia, biochemici a nemajú základné vedomosti o liečebnom hľadovaní. No a potom to samozrejme nemajú ani teoretické vedomosti, ani praktické vedomosti, ale za každú cenu sa chcú vyjadriť tejto téme z pohľadu ich vedomostí, ktoré im ponúka tá západná alebo medicína školského typu. K ľuďom sa dostávajú pseudoinformácie alebo informácie veľmi povrchné alebo nesprávne, nepravdivé. Kde sa podľa vás nachádzajú Slováci a Slovensko v danej tematike hľadovania? Samozrejme, že vzať zdravie do svojich rúk asi je to najlepšie, čo by mohli ľudia spraviť, no, lebo kým ešte môžeme niečo spraviť pre zdravie, to je kým sa choroba neprejaví, čiže preventívne pôsobiť, to je veľmi dôležité, lebo už keď choroba sa prejaví nejakým spôsobom alebo nejaká patológia v organizme, tedy síce už sme trošku za, ale vieme aj tam pomôcť a na to nám pomáhajú. V podstate tieto prírodné metódy liečenia a hľadovanie patrí medzi základné alebo hlavné také metódy liečenia. Majú na choroby neuropsychickej sféry a na choroby vnútorných orgánov minimálne taký istý vplyv, jak má medikamentózna liečba a v niektorých prípadoch ho ďaleko prevyšujú ako. Tejto téme som sa začal venovať ako onkologický pacient. Tým, že som vyštudoval biochémiu a toxikológiu robím, tak tým procesom v tom organizme sa nejakým spôsobom snažím porozumieť, hoci sa to nedá, my našívame teóriu vždy, až keď niečo skúsi ten organizmus. A samozrejme, ako onkologický pacient mi bolo doporučené s nejakým osvieteným lekárom mojim, aby som sa začal venovať, keďže na niektoré typy není liečba, ani onkologických ochorení, aby som sa začal tomu venovať, tomuto liečebnému hľadovaní. Keď som si to načítal, tak bolo to tak, ako mi to bolo také blízke, že sa tam dejú v tom organizme rôzne biochemické pochody a tým sa mení aj fyziológia celého toho organizmu. Čiže je to biochemicko-fyziologické pôsobenie na ten organizmus toho hľadovania. Čiže dá sa povedať, že vám to zachránilo život? To ťažko povedať, to si netrúfam povedať až do takej miery, ale jednoducho robím všetko preto, aby sme vedeli tú chorobu buď odstrániť alebo držať na úzde. To držať na úzde je asi veľmi dôležité, lebo musíte zmeniť celý životný štýl. A ten životný štýl to sú není len, je to taká fráza, že životný štýl, a nikto si nevie pod tým, čo predstaviť. Životný štýl je v podstate, sú to stravovacie návyky, pohybové aktivity a sociálne vzťahy, čo je tiež veľmi dôležité, lebo keď nám jedna z týchto zložiek chýba, ale
Zas treba sa prizastať, ale na to už sú odborníci stravovací ako stravovanie, lebo u nás sa nededia v našej spoločnosti choroby, akože genetika môže za tie choroby, lebo ľudia sa radi skrývajú za genetiku. Presne tak. Za to môže, genetika môže asi za 2% chorob. Ostatné vieme týmto životným štýlom, a čo je vlastne tá strava, pohyb a sociálne vzťahy, potlačiť, hovoríme tedy už o epigenetike. Ano. A epigenetické faktory sú faktory, ktorí vedia ovplyvniť genetiku. Čiže neprejaví sa tá, dajme tomu, genetika, môžete mať predispozíciu na nejakú chorobu, ale epigenetika, vieme to držať v tom rozmedzi zdravom, dajme tomu. Keby sme si mali tak zosumarizovať benefity hladovania pre bežného človeka, berme priemerný vek človeka medzi 40. a 50. rokom svojho života, muž alebo žena, aké sú také hlavné benefity, keď sa zdravý človek rozhodne absolvovať takéto hladovanie pre telo a pre mysel, čo môže spozorovať, alebo prečo by to mal robiť? Tak v prvom rade hladovanie pôsobí, dáva nám do poriadku hlavu, jednoducho povedané. To je dôležité. Čiže, lebo z hlavy začínajú všetky choroby, sú to tá psychosomatika je tak previazaná, že si to nevieme ani predstaviť, lebo všetky choroby začínajú v hlave. Čiže v prvom rade nám dáva do poriadku hlavu. S tým, že sme na liečenom hladovaní, keď sa dá hlava do poriadku, tak potom samozrejme sú tie benefity aj na tom celom organizme vidíme. Hovoríme, že pri hladovaní sa zapínajú v tele tzv. Sanogenéza. Organizmus sa sanuje. To sú regeneračné a autoregulačné procesy, ktoré nastávajú v tele. Čiže konečný ten efekt by mal byť, že telo ide do nejakej hormonálnej rovnováhy, lebo samozrejme, keď vám nefunguje nejaké signálne molekuly, čo sú hormóny v poriadku, tak sa borti celý organizmus, až sa to prejaví v určitej patológii. Tie hlavné benefity sú, však dáme slovo aj ľuďom, ktorí boli na týchto kurzoch, tak je to samozrejme strata hmotnosti, len dajme tomu vedľajší efekt hladovania. Áno. Ale zase na druhej strane nadváha je vstupnou bránou pre ďalšie choroby a diagnózy. Hlavne diabetes druhého typu, onkologické ochorenia, srdcovo-cievne ochorenia, zažívacie trakt. To sú všetko choroby tzv. Civilizačné, ktoré sa pri hladovaní liečia. Keď by sme mali odporúčiť našim sledovateľom a divákom v domácich podmienkach, ako by mali začať s hladovaním, čo sa týka počtu dní, a čo ešte odporúčate absolvovať v domácich podmienkach ako dĺžku hladovania, a čo už by ste radšej mali pod kontrolou tu na vašom pobyte? Ešte by som sa ale vrátil k tomu, že to hladovanie to nie je len ako, že som si načítal. Ja som potom postgraduálne začal absolvovať Ruskom a najtvrdšiu školu liečebného hladovania. Čiže zonto cez našu ambasádu mi bolo umožnené, aby som sa stretol s tými najväčšími odborníkmi na hladovania, sú to všetko vojenskí lekári v Moskve a v Petrohrade a v iných mestách. A som sa zúčastnil na tých kurzoch, kde som bol pozývaný. Samozrejme, bol som pozývaný prezentovať potom svoje výsledky na kongresy do Moskvy s medzinárodnou účasťou. Čiže tam som tieto skúsenosti a tie vedomosti z tej ruskej školy ako nadobudol. Táto ruská škola je najprísnejšia. Iné školy to chcú zmierňovať tieto prvé dni nejakými nízkokalorickými polievkami, áno, ale ruská škola jednoducho je najtvrdšia. Striktná, radikálna. To základné hladovanie, keď myslíme z toho dlhodobého hľadiska, je to minimálne by malo byť 10 dní, 10 až 11 dní. To je taký, by som to nazval, úvod do liečebného hladovania, lebo tie ostatné hladovania, ja sám som absolvoval niekoľko razy 40 až 50 dňové hladovanie každý rok. Teraz už absolvovávam dvakrát do roka 11 dňové hladovanie. A samozrejme, potom to hladovanie, čo je
veľmi dôležité nastupuje takisto dlhá fáza regeneračnej diety, čiže keď 11 dní hladujeme, 11 dní máme regeneračnú dietu, ktorá má svoje prísne pravidlá a niekedy sa stavia až na toho človeka. Ale my používame takú všeobecnú regeneračnú dietu, ktorá je zhruba od polky minulého storočia. Je to ovocno-zeleninová dieta, ktorá po veľkej väčšine nikomu neublíži. Ale samozrejme, tiež sú prípady, že niekto je alergický na mrkvu, lebo začíname mrkvovou šťavou. Tak musíme niečo iné dať. Niekto je alergický na zeleninové šťavy. No jednoducho to už pristupujeme potom individuálne k tomu, tej regeneračnej diete. Aká je alternatíva napríklad na takú mrkvovú šťavu, keď niekto vyslovene, že nemá rád a nemôže, pretože mrkvová šťava, ako vieme, má obrovské benefity práve po hladovaní a práve tá je unikátna svojim zložením a myslím si, že je nenahraditeľná. Ale napriek tomu, ak niekto nemôže alebo má nejaký problém, čo je hneď na druhom mieste ako vhodná šťava? Na druhom mieste už by som dal, dávame my uhorkovú šťavu. Lebo viete, keby sme dali hneď ovocné šťavy môžu u niekoho vyvolať veľkú kyselinu, čiže zakyselinu. My potom, potom hladovanie musíme v prvom rade rozbehnúť zažívanie. A neviem, či sa mám aj vyjadrovať tu k tomu, že čakáme v podstate, už keď je prvá stolica, už sme za nejakou prvou prekážkou. Super, čiže, výborne. Čiže musíme prejsť určitým štádiom toho trávenia. Tam je dosť veľké nebezpečie v tom, aby sme nepreťažili zažívací trakt, aby nedošlo k ileu, čiže ľudov povedané mizerere, nepomotalica čreva, lebo to je životohrozujúci stav. Samozrejme. A boli už popísané prípady, jednoducho, že títo ľudia potom skončia, tam musia do 24 hodín byť v lekárskom nejakom zariadení. Jednoduché je to životohrozujúci stav. Pri hladovaní, keď ideme na hladovanie, musíme si uvedomiť dve veci. Len dve nebezpečia štíhajú na nás. Prvé je to strach z hladovania. Ja keď sa raz rozhodnem, že idem na hladovanie, ja nejdem pre svoju otca, mamu, manželku, idem pre seba. Áno. A ja seba chcem vyriečiť alebo preklenúť nejaký ten problém, ktorý tam mám. A v druhom rade je to nesprávne dodržaná regeneračná dieta. Čiže to je veľká hrozba, hej? To je veľká hrozba, tieto dve veci. Tá regeneračná dieta musí jednoducho byť dodržaná do puntíku. Sa hovorí, regeneračná dieta je 70% úspechu celého procesu hladovania, ktorý sa skladá aj jednak z fázy hladovania a jednak z fázy regeneračnej diety. Z hľadiska tej regeneračnej diety, ktorá nastupuje vlastne po hladovaní, čo je pre vás taká najbizarnejšia skúsenosť, alebo čo si vy predstavujete ako najväčšiu chybu, ktorú by človek mohol urobiť a pokaziť tým vlastne celú tú snahu, ktorú vydržal v tom hladovaní? Samozrejme, že sú aj nástroje pri hladovaní, ktorým sa môžeme si potom povedať, ale hlavne v tej regeneračnej diete je dôležité, že sa nesmie prijímať sol počas celej regeneračnej diety, lebo my sa v podstate v tej hladovaní sa zbavíme soli. Na sol je naviazaná voda, čiže prvých 5 dní možno ľudia stratia 5 kg, ale to ešte není. Netešia, že schudli toľko kilo, to je len voda z nich odišla. To chudnutie začne, až keď sa začne tráviť tuk, takzvaná lipolíza, keď nastúpi, a vtedy už začína to chudnutie, že z tukového tkaniva. A to je veľmi dôležité, lebo v tukovom tkanive máme zabednené lipofilné, alebo v tukoch rozpustné, čo je väčšina toxinov, sú zabednené v tom tukovom tkanive a jak sa rozpúšťa ten tuk, alebo zbavujeme sa, tak nám odchádzajú toxiny. A preto musíme dennodenne sa robiť klisty, lebo cez žlč nám idú a keďže nemáme objem na stolicu, tak to musíme jednoducho robiť klisty, vyplaviť z tela, lebo by sa nám začali strebávať úplne znovu z toho čreva do organizmu. Čiže tá najväčšia chyba, ktorú by človek mohol urobiť v tej regeneračnej... Najväčšia chyba je to, ktorú robia, kto sa pustí na hladovku. Alebo ja poviem nie, že najväčšia chyba, čo treba robiť v prvom rade? Pohyb,
Čiže denne 5 až 10 kilometrov chodiť za čiže každého počasia. Čiže ten, kto by ležal, tak by spravil veľmi zle. Samozrejme. Za ďalšie je to čiže pohyb, dennodenne robenie, vyplavovanie toho čreva, tie klistýry. Samozrejme sú ľudia, ktorí to nedokážu spraviť alebo majú nejaké pohybové obmedzenia, že si to vedia spraviť, tak potom jedine náhražka, že si robia črevnú sprchu. A ešte veľmi dôležité predhľadovaním sa dáva prehaňadlo nejaké účinné, aby sme šriev dostali ešte tu na traveninu, čo tam je, lebo potom už keď prestaneme príjmať potravu, tak by to tam zbytočne 2, 3, 4 dní kvasilo a hnilo v tých črevách. Tak my to musíme hneď dávať nejakým, my používame kláberovú sol, ktorá je razant pre očistenie zažívacieho alebo čriev. Akú úlohu zohráva pohyb a cvičenie v celom tom procese hladovania a čo vlastne znamená pre telo v takomto štádiu pohyb? Áno. My, keďže vplyvom tých alebo dôsledok hladovania je, že sa zapínajú rôzne biochemické dráhy, to je na odbornú diskusiu, tak vznikajú nám tam metabolity, ktoré treba z tela dostať jednoducho von. A to je pri, jak sa trávia jednak aj bielkoviny, trávia sa tuky, trávia sa cukry, tak pohyb je preto dôležitý, že musíme tie toxíny v úvodzovkách, čo vznikajú ako metabolické produkty, z tela dostať len. A to je pri potení, čiže preto máme pohyb. To je dýchaním, pretože sa zbavujeme kysličníka uhličitého, aby sme zmiernili tú acidózu. A dýchom nám odchádza až 150 plynných látok, ktoré sa vytvárajú pri metabolizme. Potom je to, pijeme vodu, nepijeme nejaké enormné množstvo, no 2-3 litre nejakej čistej vody, aby sme zase močom vyplavili tie toxiny. A samozrejme tie klistýry, to je zase žrč, čo sa nám vyplavujú. Preto je dôležitý pohyb, aby sme toto všetko rozkývali. A hlavne sa rozprúdi krv a vieme to cez plúca dostať, len cez obličky dostať. Jednoducho ten pohyb je veľmi dôležitý. Z akých látok telo čerpá energiu pri pohybe, keďže glukóza nie je ako hlavný zdroj energie v takomto stave tela? Áno, prvý deň alebo 24 hodín ešte žijeme z tých glykogén, ktorý je zásobný cukor v pečení, čiže to je pol kila, čiže pol kila stratíme hneď. A potom ich začnú boleť hlavy trošku, lebo mozog je naučený na glukózu a kým sa prepne na metabolizmus tukový alebo vytváranie substrátov, ktoré nám, alebo látok, ktoré sú energetické substráty, to sú ketonické látky, ktoré vznikajú pri trávení tukov, a tak v podstate vie telo si vytvoriť aj biochemickými dráhami aj cukor, ale veľmi málo, takzvanú glukoneogenézu. Čiže vie si vytvoriť aj cukor, ale to je len zhruba 30% potreby nášho metabolizmu bazálneho a toho pohybu, čo prevádzame. Ostatné ideme na ketóny. Aké sprievodné javy ešte ste vy vypozorovali na sebe alebo a samozrejme aj na iných vašich klientoch počas hladovania? Okrem samozrejme, keď sa do toho niekto púšťa s nulovými vedomosťami, cíti a vie dopredu, že ide do toho, že bude hladný. Hej? S tým sa vie človek aj vysporiadať, aj si to vie predstaviť. Ale čo nás ešte čaká, keď sa púšťame do hladovania? No tak určite pri hladovaní takisto môžu nastať určité komplikácie, preto by mal to viesť to hladovanie, lebo by sa mali zveriť do rúk, aspoň pri tom prvom hladovaní, jak to ich telo, organizmus zareaguje na to hladovanie, nejakému odborníkovi, alebo lebo u nás lekára nenájdeme s týmito skúsenosťami, tak v prvom rade ich čaká, jak som povedal, tá bolesť hlavy, to je dôsledok, to sú normálne veci. Viete, oni sa tu stále smejú, keď im poviem, že to je normálne. Ráno sa sťažuje, toto ma boli, hento ma, to je normálne. Čiže ja im musím aj tak ukľúniť, že to sú normálne veci, že tá bolesť hlavy. Za druhé môže byť zlé žalúdok, ťažšie značajú tú acidózu. Za ďalšie môže tá žlč im ísť až do žalúdka, to je už
taký tiež dosť zložitý stav, že musí sa, musíme sa zbaviť, sanovať ten žalúdok, aby nám nenaleptávalo sliznicu žalúdočnú. Na ďalšie už na druhý, tretí deň vznikajú tzv. Ortostatický syndrom, čo je pri zmene polohy, ide, už im ide tlak dole, všetkým ide tlak dole. A ten ortostatický syndrom znamená, že pri menení polohy tela musíte veľmi opatrne stať, sadnúť si najprv, chvíľu predýchať, stať, lebo aj tu máme prípady, že potom tí ľudia padnú. Nevie, mrakotový stav jednoducho nevie o sebe a veľmi nebezpečné je aj to, keď im ide tlak dole, že sa idú okúpať, ohriať sa, lebo im je zima, zhruba od toho tretieho dňa. Čiže ten pocit chladu tiež pocit je tam výrazný. Chladu, áno, a chcú sa ohriať vo vani a tam je teplá voda, čiže ten tlak im ešte sa môže znižiť, aj stanú z vady, aby neodpadli. Hej. To sa môže veľmi ľahko stať, aj sa to stáva. Na to pozor. Lebo keď nikto pri vás sa môžete, no však viete, padnete a neviete ani, kde sa udrete. Mali sme prípady aj tu, že padne na radiátor, sa buchne. Na to treba dávať veľký pozor. Za ďalšie sa môžu prejavovať, zostria sa nejaké prejavy chorôb, ktoré ste mali. Čiže niekto má artritídu alebo artrozu, tie bolesti kľudno sa môžu ešte viac tu prejaviť, ale to trvá len nejakých jeden deň, maximálne 1,5 dňa. Tedy hovoríme o tzv. Alzheimerovej reakcii, čo je reakcia, keď niečo na niečo pôsobí, tak to bolí. Keby to nepôsobilo, tak nevieme, že to máme a že sa to nelieči. To je to. No, samozrejme, tých komplikácií môže byť viac, preto máme my aj na kurzu so sebou aj lekára. Vždy, aby vedel, je to samozrejme na psychiku, veľmi dobre to posúdi na tých ľudí, lebo ten strach z toho neznáma u tých ľudí je dosť veľký. Tak v prvom rade, a čo je najdôležitejšie, ľudia, čo berú lieky, však my to sem vždy dojdeme, všetko konzultuje sa aj s lekármi, keď sú nejaké vážnejšie choroby, ale tie lieky jednoducho treba do 3. 4. dňa vysadiť. A ešte všetci, čo ich vysadili a ani nevedeli, že mali plnú tašku liek. Čiže sa stabilizuje ten stav. Áno, no nie, to oni väčšina ich bere na cholesterol, tlak, na tlak, na áno. Možno. Samozrejme hormonálna substitúcia, čiže čo sú na štítnom žľazu, tá sa musí ponechať. Áno. Tieto lieky, možno sa zniží dávka trošku a jednoducho čakám, nie že čakáme, to telo si musí navyknúť na ten stav a zmyslom celého hľadovania je, aby sme sa zbavili tých liekov alebo minimálne obmedzili tú ich dávu. Áno. No. Čiže keď sa to nepodarí úplne zbaviť liekov na prvý raz, idú na druhý, na tretí. No, tu bolo veľa ľudí, čo došli s igelitkami liekov a potom nebrali veľmi málo tých liekov alebo vôbec žiadne. Čo hovoríte na nápoje, ktoré chcú niektorí ľudia, ktorí držia sami hladovky doma, alternovať napríklad minerálka, čaj alebo nejaké nápoje z kávy alebo samotnú kávu? To hladovanie má význam takto. Úplne bezpečné, keď idete do 3 dní hladovať. Môžete v domácich podmienkach hladovať. Tam ešte nedochádza prevráteniu na tú endogénnu výživu, čiže na to trávenie tukov. Zatiaľ len žijeme do tých 3 dní z tých svojich zásob. Už sa tam zapne síce nejaká časť tej glukoneogenézy, ale jednoducho do 3 nie je bezpečne hľadovať, tedy netreba si robiť ani klistýr. Deň pred to hľadovko 3-dňovo alebo 1-dňovo si dáte ľahšiu stravu a deň po ľahšiu, čiže netreba ani nejaké prísne dodržávanie regenerácie. A úplne ideálne je, keď si zaradíte jeden deň hľadovať si v týždni. Však preci to bolo úplne vlastné pre našich predkov, že mali, keď sa to zrátalo, tak bolo až 150 pôstnych dní do roka v kresťanských vierach. Samozrejme, mala to aj judaizmus, pozná pôstne dni, aj islám pozná, všetky viery jednoduché poznajú v určitej ostrosti a určitej miere tieto pôstne dni. Čiže to vedeli zo skúsenosti. Tá teória, alebo ten vedecký podklad sa začal dávať asi zhruba tých 50-100 rokov do tohto hľadovania, čo sa deje v tom organizme.
Pán doktor, robíte skvelú prácu. Týmto vám určite aj chcem poďakovať aj za celé Slovensko, že tu máme takéhoto odborníka. A možno by som bola zvedavá ešte na poslednú otázku. Vieme, že robíte kurzy liečebného hladovania v Trenčianskych Tepliciach, na ktoré sa môžete všetci prihlásiť cez pána doktora a cez jeho web stránku. Napriek tomu sa chcem spýtať, či máte ešte nejaké iné plány v rámci tejto tematiky do svojej budúcnosti, čo by ste chceli, akým spôsobom odovzdávať ľuďom čo najviac odborných informácií, pretože toto celé smeruje k tomu, že chceme ľuďom pomôcť viesť dlhší, kvalitnejší a zdravší život. Takže chcem sa spýtať, aké máte plány vlastne momentálne do vašej budúcnosti? Viete čo, plány, jak sa hovorí, človek mení, pán Boh mení, ano. No tak, ale chcel by som sa aspoň aj fyzicky, aj psychickým, aj mentálnym zdravím dožiť ešte nejakých pár rokov. Áno. Nechcem povedať, že do stovky, ale do stovky. Super, držíme palce. A aby sme toto, lebo samozrejme tých nasledovateľov, to sa nedá povedať, že si to načítajú, ale to jednoducho musia prejsť, lebo mne nikto nemôže. Ja som bol ako svojimi skúsenosťami exod aj na ruské pomery, čo ma tak predstavovali. Mm-hmm. Jednoducho aj tá skúsenosť musí byť v tom, čo chcete robiť. Mm-hmm. To musí byť praktická aj teoretická vedomosti. Mm-hmm. A samozrejme, no, nevidím v tom tu zatiaľ nejakých pokračovateľov v tom. Uvidíme budúcnosť, no, keby sa človek dožil plnom zdraví, akože ozaj ešte nejakých pár rokov, tak uvidím, možno nájdeme aj pokračovateľ. No jednoducho, čo nám nepomôže príroda, a jak sa hovorí, prírodu ešte nikto neprecíkal, ano. Tak ani liekmi ho neprecíkame. To sú len pomocné barličky, ktoré by nás mali preniesť najťažším obdobím choroby, lieky. Mm-hmm. Ale telo sa musí zopnúť samo a musíme toto jednoducho do tých ľudí dostať prírodné spôsoby liečenia. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem ešte raz za to, čo robíte pre celé Slovensko, pre toľko ľudí, ktorí sa už posunuli vo svojom živote a v kvalite svojho zdravia a života. Vďaka vám. Veľmi pekne vám ďakujem za tento rozhovor, ktorý verím, že vám priniesol čo najviac odborných a presných informácií, ale samozrejme, ak by sme mali ísť do hĺbky, sedíme tu 5-6 hodín a ešte stále máme o čom hovoriť. Takže ak budete chcieť využiť takúto službu, že si chcete ísť zahladovať u pána doktora Valucha, tak si určite pozrite jeho web stránku liečebnehladovanie.sk, tak správne. No a verím, že sa stretneme na takýchto pobytoch, možno aj spoločne s pánom doktorom určite. Tešilo nás, ďakujeme za pozornosť, dovidenia. Ďakujem. Ríšo, ahoj, takže ahoj. Ty sa nachádzaš momentálne na pobyte na hladovaní. Môžem sa spýtať, že koľkatý deň máš dnes? Dneska je 10. deň, dobre, to dohovorí, 10. deň dneska. Stretol si sa niekedy v živote už vôbec s tým prístupom, že byť obmedzenie jedla alebo vôbec 24 hodín nič nejesť alebo niečo také podobné? Áno, ako nejaké jednodôvodňové hladovky som zvykol si dávať. No. Mm-hmm. A z akého presvedčenia napríklad takéto niečo sa k tebe dostalo, že vôbec jeden alebo dva dní bez jedla? No, myslím si, že to je správne trošku sa ako odľahčiť. OK, a cítil si to tak, že je to pre teba prospešné aj v rámci zdravia? Určite áno, určite áno. A čo ťa viedlo teraz vlastne rozhodnúť sa pre takýto radikálny krok, že ísť na hladovanie, na pobyt, kde vlastne musíš vlastne vydržať, pretože si neviem predstaviť, zlyhať už v takomto rozhodnutí? Jasné. Podľa môjho názoru je dôležité ísť mimo svojej komfortnej zóny. Super. Keď sa chceme trošku niekde posunúť a začať niečo nové, a nielen fyzicky, ale aj trošku mentálne, tak musíme ísť do neznámych vecí. Presne tak. A toto som mal taký pocit, že je taká vec. Uh-huh. Mal som na to dobré referencie, tak som sa rozhodol, že to vyskúšam. Uh-huh. Dneska si teda 9. deň. 9. 10. odobera začína 10. deň vlastne. Ešte vás čaká vlastne 5 dní, 4 dní. 4 dní, áno. Ktorá tá fáza zatiaľ pre teba bola taká najťažšia, najzložitejšia? Ťažká bola 7. a 8. deň. Uh-huh. Ako dovtedy sme vládali, ako že nenormálne veci, som nechápal, že teda 7 dní nejeme a sme tu behali po kopcoch jak kamziky. A potom zrazu prišiel totálny dostatok energie.
neviem, nie som odborník, ale pravdepodobne to súviselo práve s tou acidózou. Acidickou krízou. Acidická kríza, presne tak, že telo bolo zakyslené. A fakt som ledva došiel na apartman, som zvlášil nohy za sebou, totálne, že energia dole. Ale som to prekonal a dneska je to zase super. Takže dobrý zážitok. No. Dobre, čiže myslíš si, že už by nemalo teda nič stať v tvojej ceste, aby si zvládol tých 14 dní? Určite nie. Uh-huh. Dôležité je si uvedomiť, že toto je trošku aj o prekonávaní samého seba. Absolútne. Netreba podľahnúť nejakým takým bolestiam brúška a podobne. Áno. To občas je, ale treba sa trošku vedieť zapreť. Uh-huh. A človek tu trošku aj spozná sám seba a ako je to zaujímavé. Jedna vec je tá fyzická stránka, ktorú vlastne to telo musí biochemicky prechádzať a subjektívne nejaké proste sprievodné pocity a javy toho fyzičná. A druhá vec je tá psychika ako taká. Čo by si povedal, že je pre teba ťažšie zvládať tie fyzické prejavy, takú hypoglykémiu, acidickú krízu, nedostatok energie, možno taká akože ťažšia prevádzka tela, by som to nazvala, alebo tie psychické stavy, kde máme tie návyky na okamžitý prísun jedla, na plné chladničky, na neustály prísun jedla. Čo pre mňa je jednoznačne pre mňa fyzická stránka, pre mňa ťažšia. Uh-huh. Aj možno pre niekoho psychická. Uh-huh. Máme tu taký dobrý zvyk v úvozovkách, že diskusie o receptoch a o dobrých reštauráciách, akože toto povedeš o veľkom, tak sa na to všetci tešíme, ale to je v pohode. Ale ako ťažšie bolo tá fyzická stránka, bola ťažšia. Tie dva dni boli fakt, že záhu, musím povedať, ale už teraz je to lepšie. My ľudia sme zvyknutí pracovať v skupinách a dobre fungovať, keď sa okolo nás vytvorí environment, ktorý zdieľa podobné pocity alebo podobné ciele. Keď to môžeš porovnať v domácich podmienkach, keď si vyskúšal tú jednu dvojdňovú hladovku, bol si sám na seba, keby si si dal nejakú tyčinku alebo pečené kúra, tak v podstate nikomu tým neublížiš, alebo nikto by ťa nemohol vidieť. Akú silu má skupina pri takomto rozhodnutí držať hladovanie? Jasné. Takže na tvoju otázku priamo odpoviem. Určite je to veľmi dobré, keď sa môžu zdieľať spoločné pocity, spoločné zážitky. Takže veľmi to pomáha byť tú skupinu. Určite doma je to dosť ťažké, ale nevidím, keby som išiel do hladovky, tak určite dať si niečo po tajanky. To nemá zmysel potom. Vidíš tu aj ty okolo seba rôzne povahy ľudí, rôzne charaktery, rôzne vekové kategórie, rôzne dôvody, čo ich sem viedli. Čo si také odpozoroval na ľuďoch, čo ťa tak poučilo, že kde sa treba ty cítiš v porovnaní s inými? Cítiš sa v tých vyšších sférach momentálne, alebo si myslíš, že by si mohol v budúcnosti ešte lepšie pristupovať? Ako mám mysleť o vyšších sférach? Že viac proste máš seba zapreňa, že toľko nefňukáš, alebo na tých túrach viac vládzeš možno, že kde sa tak ocitáš v tom porovnávaní sa? Toto neviem posúdiť. OK. Akože možno, že sú tu niektorí, ktorí to ťažšie zvládajú, je to ľahšie, ale ako ja som myslím, že nejdem sa hodnotiť. Že ani nejsi ten najhorší, ale nie, ani ten najlepší, čiže cítiš sa tak, že to dávaš. Čo pre teba znamená vykonávanie fyzickej aktivity, napríklad v podobe túry, ktorú denne musíte absolvovať, alebo teda je odporúčané absolvovať. Ako to zvládaš vlastne fyzicky? Čo je to pre teba ten výkon v tom hlade? Ako si to sám aj vysvetľuješ pre seba, že odkiaľ to telo má čerpať tú energiu fyzickú na takýto výkon? Jasne. Tak akože bolo nám vysvetlené, teda jak to funguje po 3 dni, takže vieme, že ideme na tuky. A je to pre mňa, bolo to veľmi fascinujúce. Tie prvé dni, keď som vládal, 3., 4., 5., 6. deň, tak som trošku to aj preparil s tým fyzickým výkonom, čo ma potom dobehlo. Takže trošku som možno zašiel inde, ak som chcel. Vlastne nejaká bola otázka. Že ako to vnímaš celé, že ako máš podávať fyzické výkony? Teším sa na to každý deň, aj keď to je ťažké. Treba stáť a treba sa prekonať. Aha. Aký človek nevládze, určite treba ísť vždycky. A ono práve tá pointa je, že to treba rozdýchať a ono človek potom sa vie nakopnúť. A keď nevládze, treba ísť svojím tempom, treba ísť možno pomalšie, nemusíme stíhať tú skupinu, tá skupina nás počká vždycky.
ale treba ísť každý deň. A si psychicky pripravený aj na tú regeneračnú fázu, ktorá nastúpi, ako dlho ste držali hľadovanie, určite tak áno. Musíte ísť vlastne veľmi mierne určite na ten organizmus? Je to presne o tom, čo si povedal, že psychicky pripravený, tak aj na tú hľadovku sa treba mentálne pripraviť. Uh-huh. Podľa mňa treba sa aj na tú ďalšiu fázu mentálne uh-huh. pripraviť a byť disciplinovaný v tom, uh-huh. aspoň teda to miery, ak sa dá. Hej. Uh-huh. Lebo to, bude to náročné určite, možno hovoria, že náročnejšia je tá hľadovka samotná, uh-huh. ale dobré je, že napríklad tu nám budeme mať 3 dni tej návratovej fázy už tu na. Perfektné. Takže, uh-huh. takže si myslím, že to dosť pomôže. Uh-huh. Takže tak budeme sa snažiť to dať. Okrem tej mrkovej šťavy, ktorá vás čaká prvý deň vlastne po tom, ako zvládnete no. celú túto procedúru, čo je pre teba také jedlo, ktoré ti možno prvé vzíde? Niekto má stejky, ja viem, že to je veľmi ťažké teraz vôbec sa rozprávať o jedle, ale si myslím, že už sa nachádzate v inej rovine mentálneho rozpoloženia, ako keď hladnému sa bude opečený polúk. Je to naša obľúbená téma, ktorú som zvyknutý. Poviem tak, ako reálne, normálne, že jelita, klobásy. Klasiku. Ako rebra z diviaka, normálne kyslé uhorky k tomu. Okay. A dobrý čerstvý chlebík. Mm. Takže úplne takéto veci, ako čo bežne až tak nejem, ale tu má chuť na poradný kus masa. No. Hej, tak, no. Také nutrične výživné, jasné, naozaj, jasné, že plnohodnotné živinové jedlo. Hej, určite neosenú kašu. Super, tak ja ďakujem veľmi pekne za rozhovor a držím palce ešte do konca. Dobre. Mati, čauko, ahoj. Ahoj. Ty si sa rozhodla pre takúto drastickú procedúru absolvovať takéto dlhodobé hľadovanie pod kontrolou. Chcem sa spýtať, čo bola taká tvoja primárna motivácia k tomu, aby si na takýto pobyt nastúpila? Čo ťa k tomu viedlo z tých vnútorných pohnutok ženy? No, tak určite to bolo hlavne to spraviť niečo pre seba, pre svoje zdravie a posunúť niekam tie svoje hranice komfortu. Uh-huh. A v druhom rade, no, taká prevencia. Uh-huh. Že to je asi také hlavné. Uh-huh. Čo môžeš povedať na základe skúseností, ktoré si mala dovtedy, s pocitmi tých prvých dní, ten prvý, druhý, tretí deň? Povedala by si, že boli najťažšie, alebo skôr naopak sa ti to zdá, že sa to stupňuje, tá ťažoba a tá neznesiteľnosť toho celého? Mm-hmm. Takže ja som už mala skúsenosti s takými kratšími hladovkami, takže mm-hmm. vedela som, aké sú asi tie začiatky. Mm-hmm. A u mňa ten priebeh bol veľmi mierny. Mm-hmm. Takže bolo to viac menej v poriadku všetko, okrem nejakej malej bolesti hlavy. Mm-hmm. Takže psychicky sa dá povedať, že si išla v takej jednej rovine, alebo vnímaš to, že sú tam také nejaké výkyvy, že neviem, treba z tretí deň bol najťažší? Nie, nie, ja som nemala ťažké dni. Tak vyzerá to, že si to užívaš. Čo môže byť aj motivácia pre iné ženy, že keď sa naozaj nastavíte správne v hlave a rozhodnete sa pre takéto niečo, tak určite je to možné absolvovať, aj keď sa vám to zdá akokoľvek surrealistické z vonkajšieho pohľadu a nemožné, tak dá sa to absolvovať. Mati, vieš si predstaviť takéto niečo absolvovať v domácich podmienkach, kedy sa bežná žena musí starať doma o deti, o chod domácnosti, o nakupovanie potravín, o varenie dvoch jedál za deň alebo jedného? Vieš si predstaviť, že by takéto vonkajšie vplyvy mali aj samozrejme potom negatívny dopad na to, či by si to celé dala, vydržala? A určite si myslím, že by som to vydržala a dá sa to zvládnuť, ale asi by to nesplnilo ten účel a hlavne vypnutie tej hlavy, vyčistenie mm-hmm. a to sa v domácom prostredí nedá. Hej, čiže pre bežné ženy, vlastne, ktoré sa musíme starať o tieto veci v domácnosti, tak je to samozrejme obťažné. Opozorovala si na sebe, čo sa týka vnemov, ako chlad, sluch, zrak, čuch, nejakú takú zvýšenú senzitivitu, alebo čo by si mohla z týchto pozorovaní nejako vypichnúť? Určite ten chlad, to je asi také najhoršie, ale v tom nám tu pomáhajú práve veľké prechádzky, cvičenie pravidelné a na konci dňa máme taký horúci kúpel, chodíme do kúpeľov, takže to naozaj prehraje celé telo a dá sa to zniesť. Na aké jedlo sa ty osobne tešíš najviac a či vôbec pomýšľaš na jedlo alebo sa snažíš úplne vytesniť takéto myšlienky, že naozaj ten mozog si dostala tak pod kontrolu, že to, čo sa v podstate nemá, tak sa ten mozog na to vlastne ani neorientuje.
No, teším sa na zeleninu a ovocie. Áno, takéto skromné, lebo mali sme tu aj nejakých mužov, tí hovorili o jaterniciach a zabíjačke a nie, o takýchto rôznych. Nie, ako určite mám ten pocit, že do toho čistého tela nechcem dať nič ťažké. Čiže taká tá čistota, taká očistá. Môžeš to vyhodnotiť aj na základe možno nejakých myšlienok alebo svojich nejakých procesov, ktoré sa dejú v hlave, že cítiš aj tú čistotu v mysle? Áno, také pocity, samozrejme, akože aj tá myseľ je na to tak nastavená. Čo potom s časom, ktorý nám zostáva, keďže nejeme, nenakupujeme jedlo, nepripravujeme jedlo, je to obrovský objem času, aspoň teraz si to viete uvedomiť. Nejdem s kolegami na obed, kde trávim 2 hodiny a potom ešte hodinu spím na stole, lebo som si dal ťažký obed, ktorý mi zvýšil tak glykemiu, že nedokážem premýšľať. Čiže toto všetko vlastne odpadá z tých denných povinností. Nepripadá ti to také, že čo s tým časom? No tak tu máme čo robiť, takže tuto tento problém nie je. A vieš si predstaviť, že v domácich podmienkach, ako by si ten čas využila? No, vlastne... jedino, ak by som sa musela starať o rodinu, tak veľmi dobre viem, ak by som ho využila. Upratovanie navyše. Upratovanie navyše, ale ak by som bola sama zavretá doma, tak no, tak by to bolo podobné, ako tu musela by som si nájsť nejaké prechádzky, túry a podobné aktivity. Čo si myslíš, ktorá polovica populácie má viac mechanizmom na to, aby zvládla hľadovanie? Sú to muži alebo sú to podľa teba ženy, čo sa týka kombinácie povahy a schopností? No, ja mám ten dojem, že tuto to lepšie zvládajú muži, ale je to asi veľmi ťažké. A sú tu aj ženy, ktoré to veľmi dobre znášajú. Čiže ako ide to? Asi o človeka ako takého, áno, ako o kombináciu takého. Jeho povahy, schopností a vlastností. Dobre, budete ešte niekedy v živote motivovať vrátiť sa na takýto Ja sa určite vrátim. Keby si mohla vybrať dovolenka na Bali, all inclusive, jedlo všade okolo teba. Je to neporovnateľné. Je to úplne neporovnateľné, ale určite sa vrátim. Čiže keby si mala vybrať lietadlo vľavo ide na Bali, lietadlo vpravo ide do Trenčianskych teplíc, nasadáš vpravo. Idem do Trenčianskych teplíc. Výborne, tak ďakujem Mati za tvoje odpovede. Verím, že sme motivovali aj mnohé ženy, pretože práve tie sa často ozývajú s otázkami a s obavami, ako sa do toho pustiť, ako to zvládnuť. Takže ja si myslím, že my ženy máme navyše tie skryté ako keby triggery alebo spúšťače toho, čo všetko dokážeme. Takže odvážte sa, babi, a určite to dáte. Čauko! Ahoj!